Muž dostal telefonát od niekoho, kto zomrel pred 2 rokmi. A to, čo mu povedal, ho navždy zmenilo. Znie to ako film, ale tento prípad je podľa všetkého skutočný. Volal sa David, bežný muž, pracujúci v malej firme. Jedného večera mu zazvonil mobil. Na displeji bolo číslo jeho najlepšieho kamaráta, Mikea. Problém? Mike zomrel pred 2 rokmi pri autonehode. Telefón bol zničený, číslo zrušené. David si myslel, že je to omyl, ale keď zdvihol, počul tichý dých. A potom vetu, ktorú by poznal kdekoľvek. Znieš unavene, Dave, dávaj si pozor na tú cestu. A potom ticho. Signál zmizol. Následne začal telefonát analyzovať. Žiadna stopa, žiadny záznam. Bol to sen, halucinácia, alebo niečo viac? To, čo sa stalo na ďalší deň, ťa úplne šokuje. Napíš do komentára "Chcem part 2" a daj follow. Ak chceš vedieť, čo ho takmer zaplo, deň potom ho